keď z malého miláčika má šťastie, máte rád, všetko budeme robiť spolu, vyrastie mocný kráľ zvierat. Je príliš veľký, už sa s ním nemôžeš hrávať. Nastane čas rozlúčiť sa. Charlie ho predám. Asi mi preskočilo, ale inú možnosť nemáme. Poďme. Rodinná kinopremiéra. Musím ho zachrániť. O riskantnom dobrodružstve. Vieri do rezervácie Timbavati. Potom budeš voľný. A priateľstve silnejšom než všetky pravidlá. Nikdy ťa neopustím. Prisahám. Mia a Bielý lev. V piatok o 20:35 na Jojke.